Takže čauko, já vás zdravím u dalšího videa, u druhej epizódy z Let's Playu, alebo já. Let's Play, já. To je jedno. A tentokrát to bude taký ťažiaci diel, lebo objavil som, ako som kopal vlastne túto vzúru, tak som objavil dve jaskinky, trošku som ich okúkol, ale samozrejme celé nie. Tak, dáme si tu na torčku niečo, vidíte. A už viem, čo som chcel. Peacefoot, easy. Lebo som si ešte predtým hral na tomto. Na inom svete. Tak, a ja ešte uhlie mám nejaké. No tak spotrebujeme všetko uhlie, však naťažíme. Tak, máme už ironový krump, čo je dobré. A ja dúfam, že sa potom dostaneme nejako domov. Crafting table mám so sebou. A máme tu hneď uhlie, takže si ho hneď vyťažíme. Stoník sa nám žide, teda cobblestone. Chcel by som si spraviť takú, neviem, niekde pod zemou. Domček, uvidím ešte, kde to, ako to porieším. A tak. Práve sa mi renderuje prvá epizóda z toho, no, z tohto Let's Playa na YouTube, takže vy ste ju už určite videli. Aspoň dúfam, že ste ju videli. A ja teraz natáčam druhú. Natáčam to v ten istý deň, aby som mal pokoj, lebo potom idem. Zajtra idem preč, je zajtra aj 1. maj. 100 dole je raj, alebo ak sa tomu nadáva. Tak tu už máme koniec a máme tu krásnych netopierov. Zabijem plyn. To čo už ani ne... Na kovosov nemáme miesto. Garibu nepotrebujem. Tak. No, máme ďalšie uhličko. Samozrejme bereme aj železo, ktoré je hneď pod ním. Dúfam, že na neho mám tiež miesto v inventári. Jej, spôr si gravel. Ak chcete, aby som natáčal aj z Technic Packu, tak mi napíšte, že či mám alebo nemám. Lebo teraz ma v poslednej dobe Technic Pack celkom dosť baví. Aspoň čo som ho hral chvíľu. Aj to iba v tom kreatíve som si stával, ale celkom dosť ma bavil. Tak. No neviem, ja už som taký zvyknutý, keď hrám Minecraft, tak musím už komentovať a vždycky keď spustím video, tak som ticho. A zabijem ťa krumpáčom, ale ak ty mňa nezabiješ šípom. No, tu máš ty beštia, biela. To čo bolo? No, to bolo nice. To bolo nice. To bolo nice, to bolo nice. Skoro som umrel. Kde mám ten krafťák? Rozmýšľam, že sa vrátim kúsok hore. Vrátim sa tu na si spravím také schodíky. Au, ma bolí. Zabolilo ma čelo, neviem prečo. Ešte pozriem si frak, či mi nenahráva zvuk náhodou. No, dobre, nenahráva. Ako myslím môj hlas, či má mikrofón vypnutý vo frapsku. Tu je čo? Tu je naša... A vonku je zase tma. Tak, tu si dáme krafťák a vykraftíme si bedňu. Zatiaľ. A hodíme si sem veci. Tak, cobblestone. Drevo. Nejaké drevo si zoberem. Kolej, toto nepotrebujem, to si nechám, sticky si nechám, toto tiež. Tam môžem hodiť perie tiež, šipy zatiaľ nepotrebujem, vajcia tiež, ani toto.
Toto si tiež môžem nehať, toto tiež nepotrebujem. Ešte si vykraftím nejaký krumpáč, ešte jeden. Tak, raz, dva. Tak, čo ešte nepotrebujem? Kobusom si nejaký, necháme flinty, nepotrebujem. Hlinu, nejaké bloky si pod seba. Tak, hop. Aby sme mali nejakú tú obranu. Jeden, dva. No, poď ešte. Jeden. Ešte jeden. Ešte jeden. A hodíme tam ešte jednu uhličku. Tak, díky. Šup. A máme ďalší krumb. OK, tak toto by malo byť všetko, čo potrebujeme. Nejaké jedielko ešte nemáme tu na... 4, 5, 6, tak, 6, no tak minieme toto drevo. Štyri polievky nám výjdu. Aj, zase má nejaké hnusné škrabe v krku. Tak máme nejaké polievočky. Máme nejaké papaničko teda. Tak si zoberme so sebou takto. Tí čo... Nejakú hedu by sme si mohli spraviť. Nech máme aspoň najdôležitejšiu časť tela krytú. Tak a tu nás lezieme dolu. A ideme teraz späť sem, kde sme skončili. A tu máme hneď aj iron. Jej, ja zase mám čo rozprávať, ale ja to nejako niečo ukecam tu na. Tu na máme uhličko. A mňa stále boli nejak škriabe v tom hrdle. Neviem prečo. To je hard. Ale ako vidím, tak celkom dosť rúd tu je, veľa uhlia, veľa všetkého. Už aj pri lave sme dokonca. Sem poď. Jej. No a tu máme železo. Tu si to osvetlíme, aby sem neprišiel zase creeper nejaký. Šup, šup. Zastavíme si tu tok. Už počujem zombíka. Neviem, či mám dosť zvuky silno, ale asi hej. Mám tam RB už. Ide, mám bloky. To je najhoršie, čo som teraz spravil, spanikariť pri lave. OK. Máme tu zablokovanú lávu. Tak, a teraz si vyťažíme toto uhličko, ktoré tu na nás čumí. Tak, dobre by bolo, keby narazíme aj hneď na nejaké diamanty. To by bolo fajn. Tak ešte tu nás si vyťažíme uhlie, čo na zem dá. Ja sa musím poškrobkať na nožteku. Šup. Čakaj, ešte sa tu naporozhľadneme, či sme tu nič nenehali. Ešte tu je niečo samozrejme, ale to je asi aj koniec. Si to takto prehodím, nech to mám bližšie k ruke. No, tu máme to železo, čo som obišiel. Ešte nejaké? Nemáš tu nejakých brachov? Mm-mm. Naozaj? Á, to som nechcel. No, dobre. Tam si po vás zbehnem. Čiže tu si spravíme nejakú šípku domov. Kde je dom? Si mohol aspoň súradnice odfotiť.
tu máme ďalšie železo hore. Berem dům. Šup. Koľko máme už železa? O, 14. Kde je home? Edition. No, teraz som sa úplne stratil. A ne, stále som tu na niekde. Tak. Jump. A gravel. Jump a gravel. Gravel. Šup. Padni dolu. Tak a teraz budeme pokračovať tunak. Čo je to? Zlato či železo? Creeper. Nebúchaj, alebo môžeš. No, super. Si mi naťažil aspoň nejakú hlinu. Redstone, lapis, wow. Už druhýkrát skoro som umrel. To by sa mi nepačilo. Aha, ďalší. Čo je? To je nejaký spomen na creeperov či čo? Veď oni mi všetko ničia. Kazia mi moje plány. Do budúcna. Napápame sa. No tak toto nepôjde ďalej, kamaráti moji. Ne? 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 Nejdeš? Super. Ale bože, čo mám s tým hrdlom. Nehnevaj ma hrdlo. Dúfam, že nepadnem do lávy. Bo u mňa je všetko možné. Tak, ja si popnem tu na. Tak a ďalej už riskovať nejdem. Tu na sa vyťažíme redstone. Čo, radšej si to tu osvetlím. A padol za mnou creeper asi nejaký. No jasne. Veď vy ste žebráci. Keďže mi rozbiješ. Aha, on mi vyťažil železo. Tak, koľko už nahrávam. Sa pozriem takto na Audacity. Tak, je to tak 12 minút približne. A vrátime sa späť do Minecraftu. Back. Normálne tu ako keby boli nejaké spawnery na creepery. Na creeperov, lebo sa mi zdá, že nejak moc sa ich tu spavnuje. Šup, šup, šup. Hodíme sem torčku. Šup, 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 šup a šup. Tak. Uvidíme, nakoľko nám tento diel vyjde. Osvetlíme. Všetko bude, nebojte ľudia. Ďalší creeper. No, tam môže vypúchať koľko chceš. No, ale ideme sa vrátiť, nejdeme moc odbiehať. Od toho lapizu a od týchto sexy surovín. Čo máme tu na poruke. Tak, teraz si vykopneme lapis, ktorý má velikánsku hodnotu. Tak, tu nás si kopneme ešte redstone, lebo redstone bloky sú nice, veľmi pekné. To iba jedno zlato tu bolo. Asi hej. A tu nám nejde moc riskovať. Radšej sa otočím a ideme preč. Necháme pavúk, no poď. Critical. Fajn. OK. A ešte tu nás si kopneme. Hop, hop, hop. Teda ma napadlo, že už dlho sme nenatačali teráriu. Ani neviem prečo. Ale je to tým, že teraz není ani na to čas moc. A tak.
tu mňa to pokračuje nám. Ďalší creeper. Bím pecka. Prosím ti, beštia. Vy určite nič nevidíte, ale je tu ďalší skelík. Ani ho nevidím, že? A ďalší creeper. A bum. Pane Bože môj. Aha, ďalší lapis tu máme. Tak. Šup, šup, šup. No, kopaj, kopaj. O, vidíte? Ešte, že som si spravil. Ďalší. Iron Crump. I keď už sa blížime k ústaku. S tým železom. Ale železa není nikdy dosť. Tu hodíme točku. Asi spravím ešte nejaké pochodníky. Tak, super. Tak sa mi to páči. To je nejaká veľká jaskyňa. Dúfam, že sa nestratím, keď už teraz neviem, kde je home. Čiže vrah sa ti ide zozadu. Napliaskám ho. Tak, dáme si polievočku do ručky. Ušu. Tak, poďte sem. Bo vás zabijem. Tak, kopneme tu na. A je po mne. Bože, ve tí creeperovia sa tu nejak množia, či čo? Pána teka. To prčic. Do prčic. Sa už tu budem byť normálne. To je horšie ako amnézia. Keď sa tu zakempím, kým sa doregenerujem. Nechcem, aby zase ďalší creeper na mňa spadol. Tento diel sa bude volať dolovanie a veľa creeperov asi. Lebo fakt veľa creeperov tu je. Som počul zase šup. Šupky-dupky, hovky-dovky. Tak. Tam som videl to železo, nebojte sa. Si to tu osvetľujem. Aby neprišiel ďalší pán creeper nás na návštevu ku mne. To by som nerozdýchal. Tak. OK. No, skoč. No, ak sa nebudeme vedieť dostať domov, tak je dobré, že natočám videa, lebo si potom môžem pozrieť, kde bývam vlastne. A ja neviem, koľko už natáčam, ale celkom zatiaľ ma to baví. Tak, zatiaľ môžeme pokračovať. Nič není za mnou. Tak, uhľa budeme mať už celkom aj dosť, podľa mňa. A expo máme už dosť. Taký fortune by sa hodil. Ale my ešte nemáme 30 levelov a teraz sa neoplatí a zatiaľ nemáme ani žiadne diamanty, aby sme si mohli vyťažiť obsidian. Tak, koľko máme už uhľa? Tak a vyše pol. Neviem sa mi čo. Čaká, pardon. A zlato, ak nevieš variť, tak radšej kašli na to. Pavučík, kde si? Sa rýchlo minajú tie torčky celkom.
6, 6, 4, vyše straka máme, fajn. To sa nosí. Som povedal, že sa vrátim potom na Iron a už neviem ani kde bol. Čo je tu vybuchol ten creeper? Tu je redstone. Skočíme po... A na akej sme úrovni vlastne? Sme, kde to je 12-ka. Čo myslím. No, jasné. Už by mohli byť aj diamanty na tejto úrovni. Tak, super. Máme ďalšie uhličko, ktorého už máme dosť, ale... Keď budeme vypaľovať, tak ho nebude dosť, ja toto môžem schovať. Nech mi nečumíte na moje sexy FPS-ka. A nie, je to v pohode. 55 FPS, 40, aj, také, skáče to. Tak, tu na to kopnem. Tak, tu je lapis, hej. Tak, veľa lapízu, dobre. Koľko máme lapízu? Wow, máme dokonca aj luk. Napadol z nejakého žebraka. Tak, nejdem riskovať tam hore. Radšej vyskačím si takto. Tak, už by sme sa mohli pomaliť aj vracať a ukončovať tento dielik. Lebo už je podľa mňa celkom dlhý, koľko? Vyše 20 minút. Dlhý diel, veľa roboty, ale ja budem spokojný, keď sa vám bude páčiť. Dostaneme sa niekde na povrch. Aspoň sa o to pokúsim, dobre, ja už nejdem kopať. A prípadne môžeme pokračovať v ďalšom diele kopaní. Uvidíme, ako to bude, ale určite s kopaním nekončíme. A už zase ma niečo na čele tlačí. Celkom dosť nepríjemné. Tak, úžas. Tak, kopneme ešte tu na ironík nejaký. Osvetlíme to tu. Tak. Sa nechcem hlbšie vydávať, sa mi spravuje, že už hore nejako. No, sú nejaké... Je to ten pilier, čo som stával vtedy. Šup. A v ďalšom diele možno sa... Možno budeme stavať si nejaký ten domček. Tak, skoro som drysol. Šup. Bože moje, s cobblestonom. Počujem zombika. Počujete ho aj vy? Bože, zase ten cobble. Tak. Tam nie je nič. Nejaký východ. Nič. Mne práve zradíš. Čo si ja mám aj sám. Nič tu má. A toto je, toto sú moje sexy schody. Tak, dáme si vypaliť tu na stack želieska. Toto si vyberiem a už si môžeme spraviť iron nové brnenie. Tak. A spravíme si ešte Adidas topánky. Tak, sexy. Ešte spapáme polievočku. Tak.
Máme toho dosť na začiatok, podľa mňa. Nejaký ten lapis. Húbičky dáme späť. Taniere si necháme zatiaľ, drevo si necháme. A budeme pokračovať v ďalšom diele v ťažení. Ja ešte budem predĺžovať túto našu chodbičku. Pozrieme sa, ako je vonku tma. Už by som si mohol nejaké tieto pozabíjať. Máme nejaké stringy. Nemáme nič. Ale tak ja sa s vami lúčim. Ja sa pokúsim vo skrine zohnať nejakú vlnu. A nezabudnite dať like, zanechať nejaký super koment. Ak chcete, aby som natáčal z Technic Packu, tak napíšte mi, že či chcete alebo nie. A zdieľajte toto video samozrejme. Ak chcete, môžete dať aj odber. A ja sa s vami lúčim a ahoj.